Článok. Matrica a kolektívne vedomie ľudstva. Z kapitoly História ľudstva. Otec absolútny. Drahé moje milované deti. Dnes by som chcel pokračovať v našom rozhovore o tom, čo musíte urobiť, aby ste sa konečne oslobodili z pút trojrozmernej matrice. Keď sa zbavíte strachu o svojich blízkych a príbuzných, ako aj túžby ich kontrolovať, snažte sa identifikovať, aké ďalšie druhy strachu sú vo vašom živote prítomné. Od akéhokoľvek strachu vám môžu pomôcť oslobodiť sa energie očakávania, dôvery a prijatia, ak ste ich už dokázali harmonizovať a zvýšiť ich vibrácie na úroveň vašej 6. čakry. V súčasnosti na Zemi existuje pomerne veľké percento ľudí, ktorých vedomie je už pevne zakotvené na úrovni 4. rozmeru. To znamená, že už nie je podriadené vonkajšiemu riadeniu, čo je typické pre trojrozmernú matricu. V dôsledku toho táto armáda prebudených ľudí začína meniť kolektívne vedomie ľudstva, ktoré je neoddeliteľne spojené s matricou. A toto spojenie trvalo celé stáročia. Postupne, ako matrica vytvorená drakoreptiliánmi a orioncami menila vedomie ľudí, kolektívne vedomie ľudstva sa stále viac stávalo jej zrkadlovým odrazom. V dôsledku tohto procesu sa egregor kolektívneho vedomia ľudstva energeticky zaťažil natoľko, že bol pritiahnutý k éterickej vrstve Zeme, hoci predtým sa nachádzal na oveľa vyššej úrovni. Takto sa nielen ľudia, ale aj ich kolektívne vedomie ocitli v zajatí trojrozmernej matrice. A teraz je vašou úlohou oslobodiť ho z tohto zajatia a vrátiť ho na jeho pôvodné miesto, do jemných vrstiev Zeme s vysokými vibráciami. Preto je každá prebudená duša taká dôležitá, pretože ovplyvňuje nielen svoj vlastný osud, ale aj osud celého ľudstva. So zvyšovaním vedomia čoraz väčšieho počtu ľudí a ich oslobodením sa spod vplyvu trojrozmernej matrice sa začne proces odpojenia kolektívneho vedomia ľudstva od matrice, ktorá ho zotročila. K tomu dôjde, pretože energeticky sa stanú nekompatibilnými. A ako náhle sa to stane, začne sa proces masového prebúdzania ľudí, pretože ich vedomie sa automaticky oslobodí od všetkých programov trojrozmerného sveta, ktoré doň neustále vkladali matricové štruktúry, energetické, mentálne a emocionálne. Na tomto dnes skončíme. S nekonečnou láskou k vám hovoril Otec absolútny. Článok. Odpojenie kolektívneho vedomia ľudstva od trojrozmernej matrice. Praktiky. Z kapitoly História ľudstva. Otec absolútny. Drahé moje milované deti. Ako pokračovanie môjho predchádzajúceho posolstva, vám dnes chcem ponúknuť meditáciu na odpojenie kolektívneho vedomia ľudstva od trojrozmernej matrice. Aby však bola skutočne účinná, je veľmi dôležité, aby ste sa vy sami už úplne oslobodili od jej vplyvu. Preto skôr, ako k nej pristúpite, dôkladne spracujte všetky svoje slabé miesta a snažte sa oslobodiť od myšlienok, emócií a programov trojrozmerného sveta. Túto meditáciu by ste mali začať až vtedy, keď vaša energia prijatia stabilne dosiahne úroveň 6. čakry. Iba tak, keď budete úplne neutrálni voči tomu, čo sa deje na Zemi, dokážete túto meditáciu vykonať v súlade s hlasom duše a nie mysle, ktorá je stále zvyknutá myslieť v kategóriách trojrozmerného sveta. Túto meditáciu nazveme odpojenie kolektívneho vedomia ľudstva od trojrozmernej matrice. Bude od vás vyžadovať pomerne hlboký meditatívny stav a pomoc všetkých vašich duchovných sprievodcov. A teraz, keď sa úplne uvoľníte a odpojíte svoju myseľ, privolajte energiu rozpustenia trojrozmernej matrice a mentálne ju nasmerujte súčasne na kolektívne vedomie ľudstva aj na samotnú matricu. Na uľahčenie vašej úlohy si môžete predstaviť kolektívne vedomie ako egregor nachádzajúci sa vo vnútri tejto matrice, čo v skutočnosti odráža pravú podstatu toho, čo sa deje. Mentálne smerujte tok energie rozpustenia trojrozmernej matrice, aby úplne obklopoval celú energetickú konštrukciu, ktorú ste si vytvorili. Predstavte si, ako sa pred vašimi očami trojrozmerná matrica rozplýva a ako sa spolu s ňou v kolektívnom vedomí ľudstva rozpúšťajú všetky trojrozmerné energie a programy. Počkajte, kým tento tok energie nevyčerpá svoju silu. Potom, aby ste výsledok upevnili, privolajte energiu vzostupu a požiadajte ju, aby naplnila kolektívne vedomie ľudstva. Sledujte, ako sa začína naplňať blahodárnymi dúhovými energiami vzostupu. Z meditácie vystúpte vtedy, keď vám to podvedomie alebo intuícia napovie. Tu sa dnes zastavíme.
bezhranične vás milujúci Otec absolútny hovoril s vami. Prijala Marta. Článok. Námestníci Boha na zemi. Z kapitoly História ľudstva. Otec absolútny. Pozdravujem vás, moje drahé a milované deti. Dnes chcem pokračovať v našom rozhovore o tom, akým spôsobom drakoreptiliáni realizovali svoje plány na zotročenie obyvateľstva Zeme. Ako už bolo uvedené, aby mohli kontrolovať situáciu na Zemi a smerovať ju požadovaným spôsobom, niektorí z nich sa začali inkarnovať na vašej planéte vo fyzických telách. Najskôr však pripravili pôdu na tento účel. Vytvorili na Zemi tzv. Vyššiu kastu, ktorá prakticky neprichádzala do styku s obyčajnými ľuďmi. Aby jej dodali význam, vzbudili v obyčajných ľuďoch strach a dosiahli ich úplné podrobenie. Začali sa označovať za námestníkov Boha na Zemi. Toto označenie sa týkalo kráľovských dynastií aj vyššieho duchovenstva. V podstate boli všetky náboženstvá vytvorené s jediným cieľom – podriadiť si veriacich, alebo inak povedané obyčajných ľudí, aby mohli úplne kontrolovať ich životy. Všetko sa odohrávalo postupne, aby každá nasledujúca generácia ľudí považovala vzniknutú situáciu na Zemi za samozrejmú. Výsledkom bolo, že ľudia si zvykli na myšlienku, že v ich krajinách vládli monarchovia, ktorých moc sa dedila z generácie na generáciu ich potomkom a že táto moc bola neotrasiteľná. Len málo kto sa zamýšľal nad tým, ako monarchia vznikla a na základe akého práva monarchické rodiny disponovali životmi miliónov svojich poddaných. To isté platilo aj pre náboženstvá, ktoré sa stali neoddeliteľnou súčasťou života spoločnosti. Narodenie, smrť, uzatváranie manželstiev. Všetko to bolo v rukách cirkvi a všetci, ktorí sa snažili obísť pravidlá stanovené duchovenstvom, boli podrobení anatéme. Takto sa vytvárali tradície, ktoré generácia za generáciou nasledovali ľudia rôznych národností, kultúr a vyznaní. Všetky tieto tradície však spájala jedna vec – úplná kontrola nad každým človekom, jeho myšlienkami, emóciami, správaním a spôsobom života. Postupne sa vyššie duchovenstvo a monarchická moc, ktoré vždy úzko spolupracovali, stali neobmedzenými pánmi Zeme. A takto pokračovalo po mnoho storočí. Tu sa dnes zastavíme. Nesmierne vás milujúci Otec absolútny hovoril s vami. Prijala Marta.